Máme výnimočnú stredu. Najmenší sa tešia z Dňa detí, ktorý sa na Slovensku slávi od roku 1952. Okrem toho sa od dnes začína oficiálne leto, pretože jún je prvým letným mesiacom. A čo prinesie naše metro? Začneme reportážou o gynekológoch, ktorí bojujú proti rakovine. Potom je pripravený rozhovor, v ktorom sa bude Patrik Murcina rozprávať s Kristínou Balúchovou, PR manažérkou iniciatívy Spolu môžeme. Najprv ale prehľad správ z Bratislavy. Rozpočet mesta bol v roku 2021 pripravený na miernejší výpadok príjmov ako na ten, ktorý skutočne nastal. Prebytok z minulého roka pomôže pokryť dosahy pandémie v tomto roku. Zároveň bude možné kryť výdavky v dôsledku inflácie, a to bez zadlženia mesta nad hranicou 50% príjmov. Počas jary po celej Bratislave vysadili 937 nových stromov a 4597 kríkov. Informovalo o tom mesto s tým, že do tohto počtu sa nezapočítala náhradná výsadba. Pri rekonštrukcii aleje na Pionierskej ulici využili pri výsadbe prvýkrát špeciálny štrukturálny substrát. Obohatený je o tzv. Biouhol. Podľa štatútu hlavného mesta bude môcť Bratislava poskytovať krízové ubytovanie. Samosprávy chcú na určenú dobu zabezpečiť ubytovanie, podporu, zázemie i bezpečný priestor na riešenie vzniknutej krízovej situácie. Budú na to špeciálne vyčlenené byty z Mestského bytového fondu. Na pôde strednej odbornej školy na Ostredkovej ulici je vybudovaný nový športový areál. Na atletickom štadióne je všetko podstatné. Bežecký ovál, šprinterská rovinka, ihrisko preskok do diaľky, do výšky, trojskok, vrch guľov, hod oštepom, diskom a kladivom. Revitalizáciu realizoval Bratislavský samosprávny kraj za takmer 400 000 eur. Petržalka obnovuje pre obyvateľov bezplatnú právnu poradňu. Po dlhšej pauze ju otvorí v pondelok 8. júna na miestnom úrade na Kutlikovej ulici. Mestská časť chce nasmerovať ľudí v núdzi na orgány štátu, ktoré im v ich konkrétnom prípade dokážu pomôcť. Právne poradenstvo bude poskytované výhradne počas 30-minútovej osobnej ústnej konzultácie. Na nádvorí miestnej knižnice v Devínskej Novej Vsi otvorili zaujímavú výstavu pod názvom Šrot Park Cinema. Názov nie je náhodný, vystavené artefakty sú vyrobené zo šrotu. Návštevníci tu nájdu hrdinov a postavy, ktorých môžu poznať z viacerých filmov či rozprávok. Pozrieť sa môžete prísť do 14. júna. Vstupné je dobrovoľné. Deň detí v Ružinove sa bude konať v príjemnom prostredí parku Andreja Hlinku od dnes až do nedele. Pre malých návštevníkov bude pripravených množstvo skákacích atrakcií Skákankovo, tiež detská manéžka, maľovanie na tvár a okrem toho ďalší zaujímavý denný program. Vo štvrtok o 17. hodine napríklad prídu obľúbené Micia Mňau. Občerstvenie bude pripravené aj pre dospelých. 27. mája sa stretli slovenskí a českí gynekológovia i pôrodníci. Stalo sa tak pri príležitosti 8. kongresu Slovenskej a Českej gynekologicko-pôrodníckej spoločnosti, ktorá sa konala v bratislavskej Inchebe. V posledný májový týždeň sa v bratislavskej Inchebe uskutočnila tlačová konferencia pri príležitosti otvorenia spoločného 8. kongresu Slovenskej a Českej gynekologicko-pôrodníckej spoločnosti. Išlo o najväčšie odborné podujatie spriateľených spoločností, na ktorom sa pravidelne zúčastňuje viac ako 1200 domácich, českých i zahraničných účastníkov. Vznikol tak ale aj priestor, ktorý spája lekára s pacientom. Na tlačovej konferencii sa tak okrem iného vyzdvihla aj dôležitosť prevencie rakoviny krčka maternice. Čo sa týka karcinomu krčka maternice, ale aj kolorektálneho karcinomu, tak sme mali zhruba 2 dni dozadu stretnutie s odborníkmi, aj so zástupcami poisťovní a žiadali sme, a teda aj oni nám prislúbili, že prevencia bude opäť spustená a budú naozaj pozývať opäť pacientov, tak ako to bolo pred pandémiou. Účastníci 8. spoločného kongresu gynekológov a pôrodníkov okrem iného poukázali aj na možnosť bezplatne zaočkovať tínedžerov proti vírusu HPV. Dá sa tak urobiť od 1. mája tohto roku. Momentálne si uvedomujeme, že práve tento vek 12 až 13 rokov je dokázaný aj v zahraničí ako ten najúčinnejší. Kongres začal deň pred tým, ako si na celom svete pripomíname Medzinárodný deň akcií pre zdravie žien,
ktoré je napriek snahe odbornej verejnosti stále podceňované. Pacientská aliancia pod názvom Nie rakovine tak na cestách po Slovensku v rámci osvetového turné výrazne zdôrazňuje dôležitosť pravidelného samovyšetrenia prsníkov, ako aj účasti na screeningoch. Teraz máme veľkú úlohu poraziť rakovinu krčka maternice a rakovinu prsníka. V rakovine krčka maternice sa nám podarila našej pacientskej organizácie jedna výnimočná vec, že sme presadili práve v posledných týždňoch s ministerstvom zdravotníctva preplácanie očkovania pre mládež vo veku 12. roku života, tú najlepšiu vakcínu, ktorá je a je veľmi bezpečná. Takže budúce ženy budú chránené pred rakovinou krčka maternice, než začnú ešte sexuálne žiť, pretože 70-80% populácie má ten HPV vírus, ktorý spôsobuje rakovinu. Podľa slov prezidentky aliancie je tak na čase posunúť osvetu smerom k pacientkám a gynekológom, pretože v poslednej dobe častejšie prichádzajú do ambulancií práve mladé ženy či dievčatá s pozitívnym nálezom na krčku maternice. O to viac je teda prevencia na mieste. Dá sa to nájsť ešte, keď si iba tým vírusom infikovaná. My nemusíme hľadať nádor na tom krčku. Nám stačí zistiť, či tá žena napríklad tú infekciu zvládla alebo nezvládla. Čiže toto je taká naša ďalšia úloha, preto sme tu, preto máme blízko ku gynekologickej spoločnosti a urobila nám tu ten priestor pomerne veľký, to si veľmi vážime. V spolupráci so Slovenskou gynekologicko-pôrodníckou spoločnosťou tak vytvorili interaktívnu mapu pomoci. Tam môžu pacientky nájsť priame kontakty na gynekológov po celom Slovensku. Tu si môže pridať svoju ambulanciu pán doktor, pani doktorka, ale žena, ktorá hľadá, kde si zaočkujem svoje dieťa, pretože môj pediater napríklad nie je adherentný, alebo kde si ja som nebola 10 rokov od pôrodu, mám 10-ročné dieťa a hanbím sa, aby ma niekto neodsúdil, neposudzoval, že a kde si ty bola, my jej v tomto pomôžeme. Príslušné ambulancie, ktoré sa do projektu zapojili, sú označené nálepkou V tejto ambulancii hovoríme spolu s vami nie rakovine. Môžete tam teda prísť, či už z dôvodu prevencie, alebo v prípade akýchkoľvek príznakov. A tu majú možnosť pani doktori pridať svoju ambulanciu na mapu pomoci. Tak si len ťuknú. Tu mu vysvetlujeme a ďakujeme mu a vysvetlujeme pánovi doktorovi, pani doktorke gynekologičke, že ho prosíme, aby sa stal ambasádorom boja proti rakovine aj on. My tlačíme našimi osvetovými aktivitami ženy, mužov, v prípade rôznej diagnózy, teraz keď ide rakovinu krčka ženy, tlačíme ženy do ambulancii, aby prišli. A ženy sa sťažujú, nie sú termíny, ja nemám gynekologa, kde ho nájdem. Môj lekár mi to nevysvetlil dosť dobre. Tak ja hovorím, nájdite si lekára, ktorému môžete dôverovať. Veď je slobodná voľba a tí lekári, ktorí chcú tým ženám byť k dispozícii, ktorí chcú aj vysvetľovať a chcú im povedať aj viac o dokonalejších a lepších diagnostikách, pretože štát si nemôže dovoliť platiť všetko. Tí práve aj sami interaktívne si od nás tie nálepky vyžadujú. Takže my sa veľmi tomu tešíme a takto sme prišli sem za nimi. Do mapy pomoci sa tak môžu e-mailom postupne registrovať všetci gynekológovia z celého Slovenska a záujem o spomínané nálepky tak pomaly, ale isto rastie. Ale sporadicky chodia tie maily. Je to veľmi pekné a príjemné, keď napíše pani doktorka z Kysúc alebo z Piešťan, pán doktor, mám tu 4 ambulancie v okolí, prosím si 4 nálepky. Na uplynulom 8. spoločnom kongrese gynekológov a pôrodníkov ste sa mohli stretnúť aj s alarmujúcim číslom. A síce, že na rakovinu prsníka zomrie ročne okolo 900 žien a mnohé úplne zbytočne. Navyše stále platí, že približne 30% Sloveniek je diagnostikovaných v pokročilých štádiách ochorenia. Treba si teda jednoznačne uvedomiť, že včasná návšteva lekára a spoznanie svojho zdravotného stavu je kľúčovým okamihom. Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Počuli ste už o ochorení tisícich tvári? Ak nie, možno vám viac napovie pojem skleróza multiplex.
Iniciatíva pod názvom Spolu môžeme, ktorá podporuje pacientov práve s týmto ochorením, sa už 5 rokov aktívne zapája do budovania povedomia o tejto neľahkej diagnóze. K nedávnemu Svetovému dňu sklerózy multiplex pripravilo toto združenie edukatívnu kampaň pre verejnosť. A určite nie len o tejto kampani nám už porozpráva PR manažérka iniciatívy Spolu môžeme, Kristýna Balúchová. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Ešte predtým, ako budeme viac hovoriť o vašej kampani, povedzme si niečo viac celkovo o tomto Svetovom dni sklerózy multiplex. Áno, presne tak. 30. mája sme oslávili Svetový deň tohto neľahkého ochorenia, ktorý sa aj naše združenie, naša iniciatíva snažila využiť na také budovanie povedomia, rúcanie mýtov, ktoré stále o skleróze multiplex panujú. A také naozaj sme pracovali na tom awareness, ako sa hovorí v angličtine, aby ľudia vedeli, čo to ochorenie vlastne znamená, ako sa prejavuje a najmä to, čo s ním človek môže žiť ďalej plnohodnotný život. Štatistiky v súčasnosti uvádzajú, že výskyt ochorenia sa s väčšou vzdialenosťou od rovníka stupňuje. Čím to je spôsobené? Áno, to je jedna z takých zaujímavostí o tomto ochorení, ktoré naozaj má také rôznorodné prejavy, ale na toto naozaj poukazujú výskumy, že to súvisí s hladinou vitamína D, teda aj so slnečným žiarením, takže prirodzene ľudia, ktorí žijú okolo rovníka, majú tých slnečných dní a chvíľ viac než ľudia na severnej pologuli, takže vyzerá to tak, že skutočne tam je nejaká korelácia. My sme o tom na našej stránke Spolu môžeme písali aj taký článok, že ako veľmi je ten vitamín D dôležitý a potom aj ako na to, lebo samozrejme to neznamená to, že 3-4 teraz sa všetci ideme exponovať niekoľko hodín denne slnku, ale na to treba ísť tiež s rozumom. Ale dokázalo sa to, že ľudia, u ktorých vznikla skleróza multiplex, mali naozaj nízku hladinu tohto vitamínu D a takisto ľudia, ktorí mali nízku hladinu a mali už diagnostikovanú sklerózu multiplex, mali horší priebeh, takže určite to zohráva signifikantnú rolu. Možno nie každý vie, čo presne znamená ochorenie skleróza multiplex. Poďme trošku do hĺbky, ako sa prejavuje, ako sú počiatočné symptómy. Skleróza multiplex je neurodegeneratívne ochorenie, to znamená, že postihuje náš nervový systém. Postihuje najmä mladých ľudí medzi 20. a 40. rokom života, prevažne ženy. Stretávame sa už ale aj s detskými pacientmi a vieme, že teda počet ľudí, ktorí na toto ochorenie trpia, vzrastá. Pravdepodobne to bude aj nejakými takými faktormi spoločenskými a náročnou dobou, v ktorej žijeme. To ochorenie je práve aj preto také náročné na diagnostiku a na samotnú liečbu, pretože má veľmi veľa prejavov. Tie symptómy sú naozaj rôznorodé. Patrí medzi ne zhoršená hybnosť končatín napríklad. Hej, môže sa to u niekoho prejaviť tak, že začne zakopávať. Že nemusí to byť o tom, že mu trpnú tie končatiny, alebo že necíti vôbec v nich žiadny cít, ale že častejšie zakopáva. Ďalej, máme tam široké spektrum psychických faktorov. Extrémna únava, ale nie je taká, že mal som ťažký deň a vyspím sa z toho a zajtra už mi je trošku lepšie, ale je to naozaj niečo, čo už je takmer nekompatibilné s normálnym životom, pracovným a rodinným, ale aj iné nejaké ďalšie psychické poruchy, ako môže byť nejaká depresia alebo teda nejaká náladovosť, nespavosť. Ďalej tam môžu byť urologické problémy. Veľmi často sa prejavuje skleróza multiplex poruchou zraku. My sme na našej stránke Spolu môžeme urobili aj takú zbierku pacientských príbehov, kde to veľa ľudí spomína, že vlastne sa takto dostali do nemocnice, že napríklad prestali vidieť na jedno oko, alebo bolo to videnie zahmlené, takže nastalo nejaké kolečko, ako by sme to povedali, tých neurologických vyšetrení a nakoniec si to tak vlastne niektorí pacienti aj uvedomili, že tam bolo viacero tých indícií, že niečo nie je v poriadku, ale je to naozaj veľmi ťažko uchopiteľné, keďže neexistuje jednoduchý diagnostický test. A my sme sa to práve aj v rámci Svetového dňa snažili využiť na takú osvetu. Vyrobili sme taký leták, ktorý hovorí o tých príznakoch. Veľmi jednoducho tam odporúčame to, že ak naozaj ste to teraz prečítali a máte pocit, že aha, tak tu som sa našiel, treba to odkonzultovať so všeobecným lekárom. Hej, že to je taký prvý bod kontaktu a ten už následne to vie nejakým spôsobom vyhodnotiť, či je potrebná neurologická návšteva neurologického odborníka. Vy ste spomínali aj rôzne depresie, ktoré sa prejavujú pri tejto
chorobe alebo respektíve ochorení. Dočítal som sa, že dochádza aj k poruchom spánku. Ľudia často aj vnímajú už síce upokojujúcu sa pandémiu, ale napríklad aj sa ich častokrát dotkla vojna na Ukrajine. Tak toto málo v úvodzovkách stačí k tomu, aby sa tie prejavy ochorenia zhoršovali? Určite áno. Tam je tá psychologická stránka alebo nejaká rovnováha veľmi dôležitá. Nielen pri vzniku alebo vlastne pri prejavoch tej diagnózy, ale aj pri samotnej zvládaní tej liečby. A ja si myslím, že celá naša spoločnosť tým trpí, že najprv sme tu teda mali pandémiu, teraz vojnu, takže sme všetci pod extrémnym tlakom. Jednak sme tomu museli pri pandémii prispôsobiť život, čo sa týka tej sociálnej stránky, takže je to pre pacientov určite veľmi náročné, ale opäť je ten koncept trošku širší, pretože tí ľudia žijú s tým, že môžu mať horšie dni a lepšie dni, a keď máte horší deň, naozaj máte ešte k tomu veľa povinností a prácu a zvládať aj, neviem, povedzme domácnosť, tak už je potom človek naozaj veľmi citlivý na všetky nejaké ďalšie podnety. Mali by sa šetriť pacienti. Je to taká dobrá rada, ktorú síce áno, všetci s ňou súhlasíme, ale málo kto sa ňou tak nejak aj riadi. A my sme preto v rámci iniciatívy Spolu môžeme vymysleli aj taký projekt psychologickej poradne, kde sa zhovárame s odborníkmi aj o duševnom zdraví a o tom, na čo všetko si treba človek dať pozor, napríklad ako rieši partnerské vzťahy alebo vzťahy v rámci rodiny. Niekedy rodinní príslušníci horšie zvládajú diagnózu ako samotný pacient. Takže v tomto sa chystáme aj pokračovať, pretože vidíme, a myslím si, že naozaj to nie je vec iba pacientov s SMK, že tá psychika je naozaj veľmi dôležitá, nemali by sme ju zanedbávať. Ako sa vedia pacienti zapojiť do tejto online psychologickej poradne? My máme veľmi takú aktívnu web stránku, je to v podstate vzdelávací portál, kde ľudia, či už sú novodiagnostikovaní alebo už žijú s ochorením dlhšie, nájdu všetky komplexné informácie o tom, ako sa SMK diagnostikuje, ako sa lieči, čo všetko im môže pomôcť. Tam je veľmi dôležitý taký aktívny spôsob života, cvičenie, rehabilitácia a tak ďalej. Takže tam vlastne uvádzame všetky stránky, máme aktívne sociálne siete, ktoré prinášajú vždy nejaké aktualizácie o tom, že čo nové chystáme. Takže tam postupne pribúdajú tieto naše online nahrávky, kde ľudia mohli anonymne v podstate posielať aj nejaké svoje otázky, keďže je veľmi ťažké sa prihlásiť s tým, že som ten a ten človek a chcem sa opýtať vec, ktorá je de facto intimná, takže sme to robili takouto formou anonymného dotazníka. Ešte je dôležité povedať, že my v rámci projektov Spolu môžeme sme realizovali aj napríklad projekt Nezabúdajme na pamäť, kedy sme sa snažili zase venovať také tej kognitívnej stránke v zmysle tréningu pamäte, lebo to je tiež niečo, čo môže pacientov trápiť, takže sme vyrobili také relaxačné malovánky najprv, neskôr teda v rámci tohto projektu sme urobili také krížovky, sudoku, jednoducho cvičenie na to, aby sme ostávali fit aj po tej mentálnej stránke, takže je toho naozaj veľa. Ja odporúčam divákom, ak nás sleduje niekto, kto je s týmto ochorením ešte nie celkom oboznámený, nech sa určite pozrie na náš web a sociálne siete a myslím si, že predíde aj tomu, aby ho zahltili nejaké dezinformácie, ktoré častokrát v medicíne kolujú. Koniec koncov diváci aj viac informácií nájdú v týchto zaujímavých publikáciách, ktoré ste nám priniesli. Je tu aj zaujímavá kniha. Ja som sa ešte teda nedostal k tomu, aby som si prelistoval. Čo tam nájdu? Áno, presne tak. Minulý rok sme mali veľkú udalosť, pretože vyšla knižka Život so sklerózou multiplex pod záštitou pani doktorky Slezákovej, hlavnej teda autorky a kolektívom autorov, ktorá komplexne mapuje toto ochorenie, čo sa týka diagnostiky, aj tej histórie o tom, že ako vznikala diagnostika tohto ochorenia, s čím najčastejšie si ju zamieniali odborníci, ako funguje dnešná liečba, pretože tá naozaj napreduje, ale máme tam presne kapitoly aj od psychológov, psychoterapeutov, venujeme sa sociálnemu zabezpečeniu, jednoducho sú tam také odpovede na všetky možné otázky, ktoré alebo problémy, ktoré môžu pacientov trápiť. Spolupracovali sme aj s občianskym združením Slovenský zväz sklerózy multiplex, pani prezidentka Jarka Fajnorová tam má tiež svoju kapitolku, kedy sa prihovára pacientom, s nimi veľmi úzko spolupracujeme práve aj na Svetovom dni a na všetkých možných kampaniách, takže snažíme sa tým vytvoriť aj takú komunitu, aby sa ľudia naozaj cítili lepšie v rámci tej spoločnej podpore, ale vrátim sa ešte k tej publikácii, že je to naozaj niečo, čo môže človek chytiť do rúk a nájsť tam odpovede na otázky, na ktoré možno nemá
aj ten časopriestor v ambulancii, pretože vieme, že zdravotnícky systém je u nás dosť preťažený a častokrát sa nestihne ten pacient na všetko opýtať, takže sa k tomu môže neskôr vrátiť. No, k týmto publikáciám sa určite diváci dostanú, predpokladám, cez vašu web stránku. Určite áno. Výborne, určite uvidíme aj v grafike. Vy ste boli v 6 slovenských mestách, tam ste prezentovali základné informácie o skleróze multiplex. Ako ľudia reagujú na takéto aktivity, na takúto osvetu? Ja si myslím, že reagujú dobre v tom zmysle, že vítajú ten krok toho, že naozaj sa snažíme pomáhať s tým povedomím. Aj to, že nám pomáhali dobrovoľníci, ktorí SM-ku majú a mohli sa prípadne návštevníci, keďže sme to mali v obchodných centrách, priamo toho infostánku aj opýtať človeka konkrétnu otázku. Neslo sa to v takom priateľskom duchu. Sústredili sme sa práve na tie spomínané letáky s tým sumárom symptómov, aby ľudia vedeli rozoznať nejaké príznaky. Takže je možno, že sa to dostalo do rúk niekoho, kto si povedal, že fíha, ja neviem, moja mamina alebo moja manželka alebo manžel, zdá sa mi, že ho niečo dlhodobo trápi a toto môže byť možno niečo, na čo by sa mal pozrieť. My sa samozrejme nesnažíme budovať nejakú paniku, že aha, to si to prečítam a sám si to diagnostikujem. Toto je vec, ktorá patrí určite do rúk odborníkov, ale vieme, že tým, že tá choroba má také naozaj rôznorodné prejavy, tak častokrát to trvá dosť dlho, kým ten človek získa konečne odpoveď na to, že čo mi je, a potom sa mu možno trošku aj tak uľaví, že keď už má tú svoju diagnózu, ktorá teda určite nie je ľahká, ale už vie, čo sa deje, ako sa to lieči. Sice to nie je vyliečiteľné ochorenie, ale je to veľmi dobre liečiteľné ochorenie. Takže neexistuje liek na sklerózu multiplex? Ktorý by úplne vyliečil, nie. Nie. To nie. Výskumy ukazujú zatiaľ na to, začiatkom tohto roka vyšla tlačová správa, ktorá ukázala, že sa pravdepodobne detekoval vírus, ktorý môže stať za vznikom SM-ky. Takisto som postrehla minulý rok v zahraničí snahy o vytvorenie vakcinácie voči SM-ke, takže ten výskum, chvála Bohu, napreduje. Uvidíme, čo nás čaká v najbližšej dobe. Zatiaľ je dôležité povzbudiť ľudí, že nás aj je v dostupnosti dobrá liečba a nemusia mať tí ľudia strach, ako to niekedy bolo, že skleróza multiplex rovná sa život na invalidnom vozíku. Treba ísť do toho možno, že trošku s takým optimizmom. Viem, že sa to ľahko povie, ale snažíme sa ľudí motivovať, aby sa zverili do rúk odborníkov a aby nestrácali nádej. Verím, že ju nestratia aj možno aj vďaka vašim budúcim projektom. Chystáte nejaké nové, vy ako združenie, myslím? Určite áno, naša iniciatíva sa snaží byť taká akčná v tomto, že vidíme, že doba, v ktorej žijeme, veľmi náročná. Pokračujeme v psychologickej poradni, už v najbližších týždňoch budeme nahrávať ďalší diel, ktorý sa zase sústredí na sexuológiu, intimný život, takže momentálne sa pripravujeme na to. Chystáme letné projekty, ktoré sa budú venovať trošku takým športovým aktivitám a zdravému životnému štýlu. A uvidíme na jeseň, myslím si, že ešte pribude niečo zaujímavé, takže veríme, že zostaneme aj my plný elánu a budeme pilne pracovať na tom, aby sme spolu mohli dokázať viac. Verím, že to vyjde aj pacientom, aj vášmu združeniu. Všetko sa na dobré obráti nakoniec. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu nás v štúdiu a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Mojím hostom bola Kristína Baluchová z iniciatívy Spolu môžeme, ktorá sa zaoberá podporou pacientov so sklerózou multiplex. Tento večer sme všetky novinky pre vás vyčerpali a metro sa blíži ku koncu. Naša nová stránka www.tvbratislava je tu pre vás stále. Nájdete tam všetky relácie, rozhovory i reportáže. Naďalej sa s nami môžete deliť o nápady a postrehy. Posielajte ich na adresu redakcia@tvba.sk. Prajem vám pekný júnový večer. Dovidenia.